Posledný zápas pred Vianocami a zároveň posledný v základnej časti súťaže v sobotu 17. decembra bol pre hokejistov Dukly veľmi emotívny hneď z niekoľkých dôvodov. Pred samotným stretnutím si domáci hokejisti spoločne so súpermi z Detvy minútou ticha uctili nešťastnú udalosť z minulotýždňového zápasu. Po minúte ticha a odznení slovenskej hymny sa oba týmy pustili do vyrovnanej a náročnej hry. Ako prví bodovali v 15. minúte hostia. Seničania sa však nedali a o 4 minúty neskôr vyrovnali. Druhá tretina bola veľmi podobná tej prvej. Do šance sa znovu dostala ako prvá Detva, ktorá zvýšila na 2-1. Dukla však zabojovala a vyrovnala na 2-2. To, že hra bola naozaj vyrovnaná, potvrdila posledná tretina. Hokejisti oboch tímov totiž držali samých seba, ale aj divákov v napätí. V záverečnej 20-minútovke strelili obe mužstvá po jednom góle a zápas skončil v riadnom hracom čase 3-3. Napätie sa aj ďalej dalo krájať, keďže o víťazovi nerozhodlo ani predĺženie. Pristúpilo sa teda k samostatným nájazdom, v ktorých šťastie stálo na strane Dukly. Domáci teda napokon po samostatných nájazdoch porazili Detvu 4-3 a počas Vianoc zostávajú na prvom mieste tabuľky. Bol to vyrovnaný zápas s vyvrcholením nájazdov. Myslím si, že výborné ukončenie roka pre fanúšikov a celkovo výborný zápas. Chcem sa poďakovať určite fanúšikom, ktorí nám pomohli zvíťaziť tento ťažký zápas a dúfame, že budeme v tom pokračovať. Do dnešného zápasu sme išli s tým, že chceme vyhrať, lebo tie body sa prenášajú do play-off. Bolo to trošku vyhrotené, tá Detva tiež chcela vyhrať, snažia sa postúpiť do tej prvej trojky, takže zápas bol určite hodne o tom, že kto chcel viacej vyhrať. A keďže, ako sme spomínali, to bol posledný zápas pred Vianocami, jeho ukončenie sa nieslo vo sviatočnom duchu.